Tak a teraz niečo pre priateľov fitness technológií. Čo by ste povedali na nositeľné zariadenia v podobe fitness náramku? Áno, viem, viacerí ste už o tom počuli a možno ste si niečo podobné už aj vyskúšali. Na prvý pohľad jednoduchý náramok, no to, čo je vo vnútri, vám pomôže spoznať samého seba. Wearables alebo zariadenia nositeľné kdekoľvek na ľudskom tele. To je smer, ktorý má v poslednom čase poriadnu zelenú. Keď hovoríme o wearables, tak naozaj je to nositeľná elektronika. To znamená, predstavme si hoci ktoré miesto na ľudskom tele. Povedzme, teraz je to v dnešnej dobe skôr na ľudskom tele. V budúcnosti to bude asi súčasťou ľudského tela. K prvým wearables zariadeniam, ktoré sa na svetlo sveta dostali, patria určite smart náramky. Sú navrhnuté primárne preto, aby sa stali našimi pomocníkmi pri optimálnej starostlivosti o naše zdravie. Okrem iného, teda pomocou nich monitorujeme aj svoje životné funkcie a chceme mať o nich presne zaznamenané údaje. Zároveň sú akýmsi motivátorom, prípadne zdvihnutým varovným prstom pre zlepšenie životného štýlu a zdraviu prospešných nastavení mysle. Do tejto skupiny patrí aj Jawbone Up 2, ktorého dizajnéri ukryli technológie do zaujímavého vzhľadu. Jawbone je úplne jednoduchý fitness tracker, ale si myslím, že pri Jawbone hlavne treba spomenúť to, že je to svojím spôsobom luxusný náramok. To znamená niečo, za čo väčšinou tá ženská časť publika sa nebude hanbiť, nosí to každý deň na sebe. Zariadenie nielenže poskytuje údaje o našich telesných schopnostiach, ale stáva sa zároveň i diskrétnym osobným trénerom. Okrem toho štandardného krokomeru umožňuje každý deň sledovať tie jeho aktivity, či už je to spánok, alebo je to ten denný, bežný život, v zmysle toho, koľko prejde, zhruba akú vzdialenosť, aký počet krokov. A či napríklad ten nastavený, voláme to goal, to znamená nejaký cieľ, povedzme 10 000 krokov denne, ktorý si dá, že by mal splniť, či ho naplňa alebo nie. Okrem toho, že ako fitness tracker v štíhlom dizajne ukrýva v sebe množstvo funkcií pre monitorovanie životných funkcií, spojením so smartfónom vytvára aj jeho akúsi predĺženú ruku. Ten náramok inteligentne a veľmi jednoducho intimne doslova informuje svojho užívateľa o rôznych procesoch, ktoré produkuje jeho telefón v zmysle notifikácií na SMS správy, prichádzajúce hovory. Za tým všetkým je okrem technológie Bluetooth pre pripojenie k smartfónu aj zabudovaný malý motorček, ktorého pokyny používateľ doslova cíti. Vibračným motorčekom človek priamo cez kožu vníma rôzne povely, či už dĺžkou vibrácie alebo počtom tých zavibrovaní. Podľa toho vie, odkiaľ napríklad tá notifikácia prichádza, či je to hovor alebo to SMS správa. Náramok sa jednoducho zapína i odopína a obopne takmer každú šírku zápestia. Jeho hmotnosť, len 25 gramov, ho predurčuje na nepretržité nosenie. Dá sa využívať na všetky fyzické aktivity v akomkoľvek počasí, okrem plávania a potápania. Tak ako každý správny fitness tracker musí byť odolný, či už voči potu, ale samozrejme hlavne voči vode. A nie je problém ani po danom cvičení sa ísť osprchovať s náramkom a nestarať sa o to, že ho človek musí pri sprchovaní položiť vedľa v skrinke. Samotný náramok funguje v troch režimoch. Prvý, denný, slúži na prehľad o spálených kalóriách, počte krokov, prejdenej vzdialenosti či o čase venovanom odpočinku. Druhý režim je spánkový, zaznamenáva čas a kvalitu spánku. Obsahuje aj inteligentný budík, ktorý dokáže rozpoznať hĺbku spánku a prebudí vás práve v tom správnom čase, kedy je váš spánok ľahký. Na budenie používa jemné vibrácie. No a posledný, tretí režim nahrádza stopky počas cvičenia. Náramok nemá žiadne tlačidlá a na prepnutie medzi režimami stačí, ak používateľ poklepe po hornej strane zariadenia. V textúre je vidno 3 LED indikátory, ktoré zobrazujú práve používaný režim. Oranžová pre aktivitu, modrá pre spánok, biela pre notifikácie. Jeho minimálna vizuálna výbava mu zároveň šetrí energiu a predlžuje výdrž na jedno nabitie. Dá sa povedať, keď zariadenie neobsahuje displej, obsahuje len diody, tak v tomto prípade 10 dní vydrží bez problémov fungovať. Jawbone Up 2 je síce inteligentný náramok, no bez smartfónu zmysel nemá.
Je však jedno, či ide o zariadenie s operačným systémom iOS alebo Android. Aplikácia funguje pre oba. Jawbone App 2 je teda ideálnou voľbou pre pokrokovo zmýšľajúcich ľudí, ktorým záleží na zdraví a optimálnom životnom štýle. V tomto smere je určite vhodným nástrojom k zlepšeniu.